A si všimnite, aké ste vy už úrovni, Kršna hovorí, všetko, čo robíš, všetko na čo myslíš, rob s láskou, myslou uprenou na mňa. Čiže láskou uprenou na mňa. A jedno, čo robíš, či robíš kaderničku, zubárku, alebo neviem Alebo čo, či zbieram hovna od alebo hovienka, kocúrov. presne, alebo sa staráš o mačky, alebo robíš, ja neviem, na železnici, alebo ja neviem čo, opatruješ. To je jedno. Tam keď vidíš toho Krišnu stále, no tak si s ním stále, a on hovorí, vtedy si so mnou dôverne spojená. Nikdy sa nestratíš ty mňa, nikdy sa nestratím tebe. Čiže ja ak si zpívám o Hare Kršna mantre, keď zbieram tie hovínka zo záchodu. No vidíš, No vidíš, lebo a aj to presne, hovienko je a k Krišna. tomu No som sa všetko je chcela, pre jeho energiu. Peťko, k tomu som sa chcela dostať. Čo? Že keď si zoberiem paradajku doma, hej, a sem tam myslím na to, že aká je postriekaná, alebo ju ochutnáš a cítiš, no ale ty máš myslieť na to, že to je Kršna. Áno. Len, No pozor, len, v to som chcela. hmotnej hre máš nejaké pravidlá. No, To je ten príklad s tým Čajtáňom, jak on jedol hlínu, nie? A mama sa opýta, prečo je hlínu? On hovorí, to je jedno. hej. Však to je všetko je energia, nie? Božská. Hovorí, ale my sa tu hráme, že hlína sa nepapá, papá sa jedlo. Hej. Čiže to je hra. Čiže my nemáme príjmať toxické látky, ale máme jesť výživné veci. Lebo v hmotnom svete máš plus a mínus, nie? Čiže máš niečo, čo ťa vyživuje a potom čo ťa oberá o život. Nie? Buď podporím život, alebo uberiem No život. ale keď ty... Čiže existuje tá istá, si predstav, jedovatý alkaloid. To je 16 aminokyselín, nejaký jed, zmia, keď ťa ukosí alebo niečo. Keď ale zapôsobíš teplo, napríklad 42 stupňov dáš tam, nejaký uhlík alebo nejakým ohňom alebo sviečkou, ten alkaloid sa rozloží, čiže tie aminokyseliny sa uvolia z tej väzby a prestane to byť jedovaté. A keď sa zložia, môžeš ich zjesť ako bielkovinu. Si všimni, tie isté prvky sa len preskladajú do trošku iného vzorca a potom to už jedovaté nie a potom je to vyživné, ale keď to preskladáš ináč, to isté, tak je to jedovaté. No a my vlastne máme rozoznávať tu, nie? Čo je práve, ľavé, čo je dobre, čo je zle, čo je svetlo, čo je tmavé, čo je jedovaté, čo je vyživné. To je tá hra tej duality. My sa v dualite vlastne poznávame potenciál Boha tým, že máme možnosť porovnávať. Ja neviem, kde je ľava, keby som nemal pravú. Nevedel by som, že to je vyživné, keď nepoznám, čo mi berie život, nie? Že vždycky opak musí prísť, aby som pochopil, že toto, na čo to vôbec dobre je. Nie? Čiže tá dualita je tu na niečo. Čiže ja môžem si prečo si myslíš, že niektoré veci voňajú a niektoré smrdia? Keď si zameráš pozornosť, si všimni, ako to Boh zariadil. To, čo smrdí, nám hovorí, nejedz to. To, čo vonia, príjmi to. To je výstraha pre nás, hej, že toto v tej hre patrí, že to je odpad, to je výkal, to je niečo, čo sa nedotýka, lebo ale keď to porušíš, no tak dostaneš reakciu. Ti bude zle, alebo pochodíš, alebo neviem čo, umrieš. Čiže to sú pravidlá hry, čiže ty keď si v hmotnej hre, môžeš povedať, že to je Kršna, je to Kršna, samozrejme, ale Kršna sa v tejto hre hraje, že Dvojako. budem ti tu škodiť a to ti budem pomáhať, koniec.